V sobotu 9. decembra sa v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči odohral medzinárodný futbalový turnaj žiakov do 12 rokov. So želaním čo najlepších výsledkov a férovej hry prišli účastníkov privítať zástupca primátora Rastislav Caletka a predseda TE Iskra Holíč Peter Petrovič. V zápasoch hraných systémom každý s každým súperili týmy Holíča, Skalice, Gbiel, Bučian, Hodonína a Veselí nad Moravou. V úvodnom dueli celok Hodonína porazil Gbeli 4-0. V ďalšom stretnutí zvíťazilo Veselí nad Skalicou 2-0. Domáci tým Iskry Holíč postupne remizoval s Bučanmi 1-1, vyhral nad súperom z Veselí 2-1, s Gbelmi remizoval 1-1, Hodoninu podľahol 0-3 a so Skalicou prehral 1-3. Zverenci trénera Vladimíra Mráza obsadili celkové 4. miesto. Ako tretí sa umiestnil celok Veselí nad Moravou, druhú priečku obsadila Skalica. Víťazom turnaja sa ako jediný neporazený tím stalo družstvo Hodonína, ktoré si zároveň vybojovalo pohár primátora mesta Holíč.